ťažisko alebo hmotný stred sústavy je bod, ktorý sa pohybuje, ako keby v ňom bola sústredená hmotnosť sústavy a pôsobili v ňom všetky sily pôsobiace sústavou. V homogénnom gravitačnom alebo zotrvačnom poli môžeme všetky gravitačné a zotrvačné sily pôsobiace na tuhé teleso nahradiť jedinou silou pôsobiacou v ťažisku. Môžeme si to vyskúšať následovne. Zobrieme korkový štupel, do ktorého oproti sebe napicháme dve vidličky. Potom zoberieme špendlík, ktorý napichneme na spodok korkového štupla. Potom zoberieme obyčajnú sklenenú fľašu a špendlík položíme na okraj fľaše. Výsledkom pokusu je nájdené ťažisko.